Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Matúša. Ježiš povedal svojim učeníkom: dajte si pozor a nekonajte svoje dobré skutky pred ľuďmi, aby vás obdivovali, lebo nebudete mať odmenu u svojho Otca, ktorý je na nebesiach. Keď teda dávaš almužnu, nevytrubuj pred sebou, ako to robia pokrytci v synagógach a po uliciach, aby ich ľudia chválili. Veru, hovorím vám, už dostali svoju odmenu. Ale keď ty dávaš almužnu, nech nevie tvoja ľavá ruka, čo robí pravá, aby tvoja almužna zostala skrytá. A tvoj Otec ťa odmení, lebo on vidí aj v skrytosti. A keď sa modlíte, nebuďte ako pokrytci, ktorí sa radí postojačky modlievajú v synagógach a na rohu ulíc, aby ich ľudia videli. Veru, hovorím vám, už dostali svoju odmenu. Ale keď sa ty ideš modliť, vojdi do svojej izby, zatvor za sebou dvere a modli sa k svojmu Otcovi, ktorý je v skrytosti. A tvoj Otec ťa odmení, lebo on vidí aj v skrytosti. A keď sa postíte, nebuďte zamračení ako pokrytci, znetvorujú si tvár, aby ľudia videli, že sa postia. Veru, hovorím vám, už dostali svoju odmenu. Keď sa ty postíš, pomáš si hlavu a umy si tvár, aby nie ľudia zbadali, že sa postíš, ale tvoj Otec, ktorý je v skrytosti. A tvoj Otec ťa odmení, lebo on vidí aj v skrytosti. Počuli sme slovo Pánovo. Tebe, Kriste. Tak dneska sme počuli v prvom čítaní, že koho Boh miluje. Kto vie, kto počul, že koho Boh miluje? Akého darcu? Veselého darcu. Takže toto hovorí apoštol Pavol. Veselého darcu Boh miluje. Aj keď my to môžeme ešte preložiť ináč, že naozaj ten, kto verí tomu, že ho Boh miluje, tak sa stáva veselým darcom, ktorý rozdáva, lebo vie, že Boh mi dal všetko. A preto chcem dávať. A tak sa dneska naučíme také základné pravidlo. Dobre, chcete? Naučíme sa také základné pravidlo ohľadom viery. A to také 3R. R. 3R. Hej? Radosť rozdávaním rastie. Skúste zopakovať po mne. Radosť rozdávaním rastie. A toto je základný biblický princíp. Čiže tam sme počuli, že spravodlivý rozdáva, rozdeľuje, dáva chudobným. Že kto skúpo seje, bude skúpo žať. Keď ste niekedy siali nejaké zrnka, tak naozaj, keby niekto dával malinko, aby mu bolo ľúto, že dať všetko alebo viacej, tak potom sa môže stať, že mu nezíde všetko a bude tam mať málo. Ale keď bude dávať hojne, tak určite to skôr je väčšia šanca, že to vyjde a že niečo z toho bude mať. Čiže jedná sa o to naozaj dávať, že tam je spojená radosť v tom dávaní. Také to cudzie slovo je agape, znamená láska. Láska, ktorá dáva, dobročinná láska. A Pán Ježiš nám ešte ukazuje, ako dávať. Čiže dávať v skrytosti, nie preto, aby nás chválili. Že zniem ti niečo dať a tak, aby to všetci videli, aby ma potom pochválili, že ten sa vie podeliť, aký je teda šikovný, aký je dobrý. Nie. Pán Ježiš hovorí, že máme to robiť tak, ako to urobil, pochopil svätý Mikuláš. Viete, ako to robil svätý Mikuláš? Potajomky. Skrytosti. Nikto to nevedel. Čiže potajomky dal zlato do topánok, aby zachránil, alebo do, tak ako si to už zvyknú teraz už dávať darčeky, že potom ráno sa zobudíte a nájdete nejaké darčeky. Hej? Čiže takto to svätý Mikuláš robil potajomky. Skrytosti. A
aby nie o tom niekto vedel, že aha, to urobil svätý Mikuláš. Nie. On to nepotreboval. On vedel, že otec ho odmenil. Čiže tu platí nielen, že tvoj otec ťa odmení, keď to robíš ty skrytosti, teda myslí sa Boh, ale že on sám nás už odmenil prvý. On je prvý, ktorý nás miloval. On je prvý, ktorý nám dal nielen niečo, nielen túto zem, nielen tento vzduch, ktorý dýchame, nielen našich rodičov, naše rodiny, nielen to, že si dostal možno hodinky, alebo neviem čo, na prvé sveté príjmanie. Som videl viacerí, že tak kúkli, akože mal hodinky a tak dostal. Áno, aj Marko má, aj Edko má nové hodinky, som už videl, to už ukazoval. Tak nie je to len to. Boh ti dal o mnoho viacej. A bol to prvý, ktorý ťa obdaroval. A dal ti aj tvoj život, aj teba samého. A my teda, keď toto vieme, že nás takto Otec miluje, že nám všetko dáva, tak keď tomu veríš, tak si sám budeš dávať. Budeš robiť šťastným druhých. A tvoja radosť bude rásť. Čiže, ako naše telo rastie, keď jeme, tak naša duša rastie, keď rozdávame. To, čo dávame, vtedy rastieme, vtedy rastie naše srdce, vtedy rastie náš poklad aj v nebi. Čiže toto je princíp. Čiže 3 R spolu. Radosť rozdávaním rastie. Takže Pán Ježiš teraz príde ochočku do nášho srdca, Eucharistii, a skúsme si naozaj uvedomiť, že On nám dáva všetko, aby sme sa my delili aj s druhými. Amen.